ja som Cezar a toto je moja show, Cezar TV show. Takže prepáčte, že musíme sa vám ospravedlniť za to, že sme nedali dlho už nejaké videjko kvôli rekonštrukcii štúdia. Ako vidíte, sme v novom štúdiu, no nie v novom, ale v rekonštruovanom. Ďalej, ideme ďalej. Máme tu nového hostia Mareka Marošieho, nech sa páči. Čau Marek, jak sa máš? Dobre. Hej. Dobre, tak. Dobre, Marek, si náš host, takže videl si videa, aké je interview a toto, nemaj trému, v pohode. Dáme ti otázky, tak sa predstav, povedz nám niečo o sebe. Volám sa Marek, mám 18 rokov, bývam v Michalovciach, chodím na vypáčku. Dobre, dajte mu pohár vody. Ďalej, si zadaný? Áno. S kým a ako dlho a čo ti najviac? Čo sa ti najviac páči na tvojej priateľke? Ešte raz mi prečítaj všetko. Mali si... Také. Si zadaný? Dobre. Si zadaný? Áno. S kým a ako dlho a čo sa ti najviac páči na tvojej priateľke? So Slavkou, Mocanovou. Už pol roka aj trošku. Tak ako? Trošku. 3 týždne. Dobre, 3 týždne. Dobre. Čo sa mi najpáči? Čo sa ti najviac páči? Všetko. Úplne všetko? Aj. Si dá dole ponožky? Aj. Povedz nejakú jej pozitívnu a negatívnu vlastnosť. Pozitívnu? Neviem. Nemá nič také pozitívne? Má. Všetko je pozitívne. A negatívne? Negatívne nemá žiadnu. Vôbec? Ne. To je dobrý človek. No. Ďalej, si pripravený na otázky? Mm-hmm. Hej. Mali ste už sex? Ti nebudem hovoriť. Lebo počuli sme, že ty si kanec a cez leto si vystredal viacero sexuálnych partneriek. Nie, to nie je pravda. Nie? Mm-hmm. Ľudia si to vymysleli. Áno. No neviem, máme aj nejaké fotečky z motela. To už... Môžu ukázať. Tá nechcem ti ich ukazovať radšej. Ale ideme ďalej. Horúcou témou je, že Táňa S. a Hugo H., ktorý ty veľmi dobre poznáš, sa rozišli. Myslíš, že môže za to Radom, že sa im motal do vzťahu? Neviem. Podľa mňa ne. Ale vieš, čo povedz to. Neviem. Nevieš? Prečo sa rozišli. Ale poznáš ich dobre. Poznám. Aj Rada poznáš. Áno. A máš nejaký na neho názor? Pohodeš. Že sa miešal do vzťahu. Mám ho rád. Miešal sa do vzťahu, či nie? Asi trochu, hej. Hej, nie? Mhm. Dobre, odkážeš to Hugovi do kamery. Čo ty a škola, je pravda, že si na pol roka bol vyznamenaný? Áno. Hej, z čoho? Zo všetkého. Zo všetkého? Si dobrý žiak. No. Ďalej, raz si sa vyjadril, že spomínaný Rado M je najhlubší chlapec, ako ho poznáš. Je to ešte stále tak? Áno. Ale vyjadril som sa, ja to tu nepovedal. Aha, takže ďalej. Každý nám písal do správ, že navonok pôsobíš ako neviniatko, ale keď máš v sebe istý počet poldecákov, sa zmeníš na zviera. Čo je na tom pravda? Podľa mňa to nie je pravda. Stále som bol nejaký. Hej, aha. Nie je to pravda? Nie. Že piješ? Nie. Vôbec? Mm-mm. Nikdy? Nikdy. Si. Aký máš názor na Miša Pavúka? Niekedy to bol tzv. Dzigoško prvej triedy, a bez kamarátov si nevedel predstaviť svoj život. A odkedy má priateľku, už pomaly aj zabúda na kamarátov. Čo nám na to povieš? Nezabúda. Keď je to stále, som chodím v zimovku. Hej? Aha. Prečo furt na konci, keď hovoríš, tak dávaš taký otáznik? No. Máme otázky z ankety. Marek, páči sa ti na ženskom prirodzení vyholený pasík? Ľudská 2. Nie. Nie? Poznáš Ľudskú 2? Nie. Ľudská z druhej A, do frasa. Mám popísané budy. Nie, to píšu nám do ankety ľudia a nech to zle prepíše. Takže ďalej. Marek, zvádal si ma každý piatok na moteli. Usmeviky, pusinky a potom si ma trtkal 3 minúty a že už som. Ešte vždy tak slabo vydržíš? Anonymné dievča. Nie je to pravda. Nie je to pravda. Nie. Ako čo nie je pravda? Že... Nič. Že... Z toho. Vôbec? Nie. Nič si akože nemal? Nie. No dobre, takže
naše krátke interview končí. Sme radi, že si prišiel. A dúfam, že pozrieš niekoho do ďalšieho intervia. Možno. Koho? Tomáša Bodnára. Jeho, hej? Áno. Takže Tomáš Bodnár, dúfame, že sa zúčastníš intervia. Takže ďakujeme, Marek, a všetko dobre. Čau. Aj tebe. Čau.